Pán docent, vy ste členom Európskej akadémie vied a umení v takom mladom veku. Čím ste si to zaslúžili? No, sám sa tomu čudujem a bojím sa, že som si to až tak nezaslúžil, ale stretol som na viacerých konferenciách v zahraničí ľudí, ktorí už v tej akadémii sú a počas osobných rozhovorov sme sa tematicky zblížili a myslím si, že aj názorovo, hodnotovo zblížili. Tým ľuďom, povedzme z Rakúska, sa páčili moje myšlienky, páčil sa spôsob prezentácie tých myšlienok a navrhli mi, aby som jednak išiel učiť aj do Viedne, do kurzov, kde prednáša sa religionistika, ale zároveň mi povedali o tejto možnosti byť členom Európskej akadémie vied. Mňa rovnako zaujali vaše práce. Dostal som sa k ním cez akadémiu a hovorím si, to je správny človek, s ktorým by som rád urobil rozhovor. To ma teší, samozrejme. Ide hlavne o to, že sa zaoberáte vierou, vzťahom školstva s človekom alebo so štúdiom rôznych iných disciplín a tak ďalej, o čom by sme radi alebo mohli porozprávať trochu. Jedna taká ústredná téma je práve školstvo a edukácia ako taká. Akú podľa vás má rolu cirkev pri výchove mladých ľudí v systéme školstva? Myslím si, že mladý človek potrebuje rásť nielen v tej kognitívnej sfére, to znamená v predmetoch, ktoré mu zabezpečia potom prácu, či už sú to prírodovedné predmety alebo predmety technického rázu, cudzie jazyky. Toto je jedna stránka vzdelania, ale ja si myslím, že tam je veľmi dôležitá aj tá viac humánna stránka vzdelávania a výchovy a takisto to morálne podhubie kultivovať v človeku. To je úloha pedagógov, samozrejme, aj rodičov, ale myslím si, že v tom našom školskom prostredí je priestor a mali by sme ho cieľavedomejšie využívať, ten priestor, na kultivovanie toho morálneho podhubia človeka, aby ten človek bol motivovaný žiť pekný život, prosociálny život. A tam si myslím, že cirkev so svojou zvesťou, so svojou katechézou, s tým veľkým príbehom o tom, aký zmysel má tento svet a aké je miesto človeka v ňom, má svoju úlohu. A to je veľký motivačný faktor. Hovoríte o zmysle života vlastne. Nepomenilo sa to tak trochu medzi študentmi, že zmysel vidia skôr v peniazoch ako v nejakej inej ľudskej aktivite? Myslím si, že máte pravdu. Ten posun nastal v tom, ako mladí ľudia najmä, vidia zmysel. Ale myslím si, že ten posun je nesprávnym smerom a že tie Američania to nazývajú life outcomes, čiže tie životné ovocie života, ktoré takýto prístup prinesie, budú nakoniec neuspokojivé pre samotných mladých ľudí. Takže myslím si, že vzdelávatelia, či už sú sekulárni alebo náboženskí, títo vzdelávatelia by mali sa snažiť projektovať takú víziu života a nastoľovať vôbec otázky o zmysle života, aby mladí ľudia neboli chytení do pasce konzumerizmu alebo nejakého takého bezduchého hedonizmu, lebo neskôr zistia, že takýto život je neuspokojivý, neskôr zistia, že niektoré veci sa už nedajú vrátiť späť, že niektoré zranenia sú trvalého charakteru a krásne mladé životy môžu byť zničené takýmto spôsobom. Ja by som k tomu povedal takto. Školstvo samé o sebe trpí určitou formalizáciou a vyhláseniami, učeniami práv, ktoré už nie sú dnes pravdou. Každý akoby vedel, čo
sa treba učiť, aký má byť študijný program, ale ako to urobiť, ako to dosiahnuť, čo vy môžete pre to urobiť konkrétne? Záleží samozrejme od typu študijného programu. Je samozrejme, že týmto otázkam sa nedá venovať tak dopodrobná na matematike alebo prírodných vedách. Avšak v rámci etiky, výchovy k občianstvu, náboženskej výchovy, dejepisu, filozofie, to sú práve predmety, kde ak budeme mať kvalitných učiteľov, ktorí budú akademicky kvalitní, ale aj ľudsky kvalitní, že jednoducho budú mať tých študentov radi, budú mať radi svoju prácu a budú vedieť, o akých hodnotách chceme debatovať v tom školskom prostredí, to je práve ten spôsob, ako môžeme vychovať novú generáciu. Ako vyzerá váš prednáškový plán? Ja prednášam predmety z kresťanskej etiky, z dejín kresťanstva, takisto z cirkevnej vierovky. No takže to sú predmety orientované vyslovene na tieto otázky a potom na otázky, ako v dejinách, povedzme kresťanstvo, šírilo hodnoty, v ktoré verí, prípadne ako sa menila formulácia viery. No a ja moje predmety štruktúrujem tak, aby vždy bol čas na samostatnú prácu študentov, na skupinovú diskusiu a potom takisto na to, aby študenti sami prichádzali s podnetmi a otázkami, ktoré majú, nastoľovali ich v diskusiách a potom spoločne hľadáme na tie otázky odpovede aj na základe toho čítania, ktoré tí študenti si majú doma načítať. A nestretávate sa s tým, že vám oponujú študenti, že povedia, tak toto nie je pán docent? Áno, stretávam a vtedy sa veľmi teším z tých študentov, pretože vidím, že im to nejde len tak ponad hlavy, že ma neignorujú, že ich tie otázky ako si existenciálne hryzú a chcú poznať odpovede. A dobre, možno nesúhlasia s tými, ktoré nastoľujem ja, ale práve v tom dialógu, kritickom dialógu sa najviac učia. A nakoniec je možné, že dosiahneme informovaný nesúhlas na danú otázku. Ale to pokladám za veľký úspech. Viete sa vysporiadať v tých diskusiách s tým kontrastom túžby mladého človeka po majetku, po aute, po všetkom ostatnom a s tými otázkami základných ľudských hodnôt a zmyslu života? Učím sa to. Som mladý, učím sa s tým vysporiadať samozrejme sám vnútorne, lebo ma to vnútorne ťaží. Ja sám mám deti vo veku 10 a 13 rokov, takže už pomaly prichádzajú do toho veku, kedy chcem lepší počítač, chcem lepší mobil, už rozmýšľajú, aké auto si kúpia, hoci sú také mladé. Takže to je tak vnútorne pre mňa ako rodiča a učiteľa isté, že vážna otázka. Ale aj ako vzdelávateľ sa s tým snažím vysporiadať a spôsob, ktorý sa mi do istej miery osvedčuje, je keď si tí študenti získajú určitú dôveru ľudskú vo mne. A keď sa rozprávame o konkrétnych životných príbehoch ľudí a na príbehoch týchto ľudí, ako dopadli, čo považovali neskôr v živote za hodnotné, sa snažíme s tými študentami rozmýšľať, dobre, ako budem formovať ja svoj život, na čo dám tie hodnoty, čo vlastne chcem v živote dosiahnuť. Do istej miery, keď ich vtiahnem do takéhoto imaginatívneho premýšľania o tom, že ako sa môj život podobá na život tohto človeka, ktorý bol alebo nebol úspešný, ktorý je alebo nie je šťastný, tak takýmto korelatívnym spôsobom ten študent začína tak trošku prežívať tú svoju situáciu aj z iného uhla. Viete, školstvo je tak zložité na vzťahy a na to, čo sa má učiť, na zvládenie potrieb spoločenských, s tým, čo naozaj môže škola urobiť z finančného hľadiska, z hľadiska zastúpenia učiteľov a podobne. Tá univerzita to je jeden celok, ktorý pôsobí súbežne aj cez iné fakulty na mladého človeka. Dochádza k tomu, že sa pýtajú študenti, že mohlo by to byť aj inak, veď predsa výrobné procesy, nové produkty, to všetko človek potrebuje, aj veriaci človek to potrebuje. Ale čo keď je nedostatok peniazy? Ako to bude? Hovorí sa tu rôzne veci o blížiacej sa apokalypse a podobne. No veď práve o toto ide, že na jednej strane sa hovorí o
apokalyptických scenároch, ktoré nás azda čakajú ako Európu, našu civilizáciu a možno aj globálne. A na druhej strane sa najmä zo strany povedzme ministerstva školstva, ale aj mnohých pedagógov dávajú do popredia len technické disciplíny alebo duálne vzdelávanie, ktoré je zamerané na prípravu ľudí do konkrétnych profesí, ktoré potom v ekonomike prinesú nové peniaze. Ale zanedbáva sa práve tá stránka širšia, humanitná, tá stránka, ktorá sa pýta otázky, ako budeme žiť ako ľudské spoločenstvo pokope, ako dosiahnuť určitú prosociálnosť správania a postojov u ľudí, ako zničiť korupciu alebo bojovať proti korupcii v tejto krajine. A tieto otázky sú veľmi, veľmi dôležité. Ak sa ich nespýtame, tak môžeme mať technicky jazykovo vybavených ľudí, vzdelaných ľudí, ktorí nebudú vedieť, prečo žijú, nebudú vedieť, ako využiť toto vzdelanie, ktoré majú v prospech človeka a takisto pri ochrane prírody. Ja tu vidím istý antagonizmus, pretože každý útvar, ktorý má nejaký cieľ, musí z niečoho žiť. Tí ekonómovia alebo iné profesie vytvárajú nové ekonomické hodnoty, ktoré sa ďalej spotrebujú cez dane a podobne aj na tie prostriedky, ktoré vy potrebujete, aby škola fungovala. Nemožno povedať, že je to menej dôležité. Naopak, keď chceme prežiť, dôležité to je starať sa o ekonomiku, o výrobné procesy, o vytváranie aj materiálnych hodnot. Tu ide, myslím si, o zladenie tých dvoch pólov myslenia a to je veľmi ťažký proces. Súhlasím s vami. Ja som to samozrejme nemyslel výlučným spôsobom, že teda zanedbajme to prvé a teraz sa venujeme len humanitným vedám. Vidím to ako skladačku, určite. Musíme nájsť tú správnu rovnováhu, ale dá sa to podľa mňa vyčísliť aj ekonomicky, aj keď je to zložitejšie, pretože pokiaľ budeme mať ľudí, ktorí sú workoholici, ktorí zneužívajú omamné látky, alebo bude nám tu rásť korupcia, ako nám rastie, tak toto bude naše hospodárstvo stáť reálne peniaze. A to som povedal len pár príkladov. Áno, ale okrem toho vplyvu vášho a takéhoto myslenia sú tu obrovské vplyvy a veľmi ťažké na mladú generáciu prostredníctvom médií. A tam sa velebia úplne iné hodnoty. Má to takú razanciu, takú silu a takú častosť, že sa tomu ťažko odoláva. To áno. Ale možno, že sme ako kultúra a takisto náboženské inštitúcie zaspali trošku dobu a podhodnotili sme vplyv médií a možnosti mediálnej prezentácie hodnotných názorov alebo alternatívnych názorov a mali by sme kultúrne inštitúcie, náboženské inštitúcie, vzdelávacie inštitúcie viac využívať silu médií, napríklad internetových médií alebo rozhovorov, ako je aj tento. Áno, začali sme tým, že sme hovorili o vašom členstve v Akadémii Európskej a našiel som tam aj váš príspevok, ktorý tam idete prednášať v marci, tuším. Chcem sa spýtať, akú súvislosť vidíte s vašou vlastnou prácou, s vašou tvorbou, s procesmi, ktoré sa odohrávajú na úrovni Európskej únie? Tie procesy, ktoré sa odohrávajú na úrovni Európskej únie, sa dotýkajú aj nás. Hoci bežný človek si to až tak neuvedomuje, lebo rieši skôr tie bezprostredné otázky svojho života. Ale ako náhle začnete uvažovať trošku širšie, tak samozrejme otázky povedzme sociálneho rozloženia v rámci Európskej únie, alebo otázky utečencov, alebo otázky vzťahu náboženstva a spoločnosti. To sú všetko otázky, ktoré riešime aj tu na Slovensku. Je to určitý nový fenomén. Prosto už počas nášho života všetko bolo inak a tak rýchle sa to mení, že vlastne každým dňom prichádza niečo nečakané. Prístup k životu sa hľadá cez novú Európu. Je to téma, do ktorej ste sa myslím zapojili aj vy. Je to desi ďaleko od toho denného, čo robíme, ale tam to musí nájsť nejakú spojitosť. Mňa naozaj zaujíma všetko, čo hovoríte, pretože hľadám tiež isté riešenie, ktoré by malo sa dostať na verejnosť a malo by sa uznávať. Súhlasím s vami.
súčasné krízy, a nielen tá grécka ekonomická, ale najmä táto kultúrno-politická kríza, ktorá sa prejavuje v tej kríze s utečencami, si myslím, nastoluje práve tú otázku, aké je to kultúrno-civilizačné dedičstvo Európy, na ktorej môžeme vybudovať ten spoločný európsky dom. A či si vôbec toto kultúrno-civilizačné dedičstvo treba všímať, alebo či sa uspokojíme s určitými štruktúrálnymi nastaveniami ekonomiky, prerozdeľovania zdrojov, sociálneho zmieru a tak ďalej. Ja som toho názoru, že Európa si potrebuje tieto kultúrno-civilizačné otázky klásť a že by sme sa mali vrátiť späť k tomu uvažovaniu, že naša civilizácia bola vybudovaná na židokresťanských ideáloch a samozrejme na ideáloch rímskej, gréckej demokracie, ktoré spolu rástli počas 2000 rokov a ovplyvňovali sa vzájomne. Tá tzv. Republikánska tradícia toho rímskeho práva, gréckej demokracie a potom tá židokresťanská hodnotová časť tej civilizácie, ktorá sa snažila vytvoriť taký spôsob spolužitia v rámci Európy, ktorý bude súdržný a ktorý bude dlhodobo udržateľný. A ja napriek problémom, ktoré sme mali, samozrejme, nikdy to nebolo rúžové a dokonalé, ale myslím si, že sme vytvorili určitú celistvú kultúru, ktorá si váži človeka a jeho individuálne ľudské práva, ktorá si váži prírodný svet a je slobodná ten prírodný svet skúmať, čo nevidíme vo všetkých kultúrach, a ktorá dospela do takého stavu prerozdelenia moci, ktorý nie je dokonalý v rámci toho demokratického usporiadania a delenia moci na súdnu, výkonnú a zákonodárnu, ale ktorý je funkčný, ak dokážeme zachovať určitú robustnosť, určitú úroveň individuálnej morálky, individuálnych cností. Ak nám toto padne, ak jednoducho nebudeme mať vnútorných demokratov, ktorým záleží trošku aj na blahu tých druhých vnútorne, tak darmo budeme mať demokratické zákony, alebo darmo budeme mať úžasný súdny systém. Skorumpovaný sudca znamená koniec dobrého súdneho systému. Jednoducho zákony samotné nevyriešia náš problém. My potrebujeme sa rozprávať o cnosti a ako tú cnosť kultivovať v ľudskom individu, v človeku. O tom som presvedčený a myslím si, že ten projekt Next Europe alebo Nová Európa chce nastoľovať práve tieto otázky a pýtať sa, ako kultivovať práve tie vnútorné hodnoty v človeku. Je to veľmi zaujímavé, čo hovoríte. Poviem ešte to, že niekedy v októbri poriadam konferenciu na túto tému, kde prevzal záštitu sám pán prezident Európskej akadémie. A to bol hlavný dôvod, že takáto tematika tam bude, že som sa k vám ohlásil. A myslím si, že to vaše vystúpenie bude brilantné, ak len toto zopakujete. A vidím to ako cestu mladého človeka, mladého docenta, ktorý si razí tú kariéru cez dobro, nie cez úplatky, cez niečo také. A to, aby ľudia pochopili, že dobrú vec možno len dobrým skutkom urobiť. Keď by to tak bolo, aj v mojom prípade samozrejme, aj v prípade mnohých mojich kolegov, to si veľmi želám. Myslím si, že táto cesta je schodná, je to tá správna cesta a vidím okolo seba aj v mojom týme ľudí na katedre práve takýchto ľudí, ktorí chcú touto cestou ísť a chcú byť príkladom. Mám taký pocit, že už ani viac nemusíme hovoriť v tejto našej debate, ale určite sa k tomu budeme vracať a teším sa, že ste prijali moje pozvanie. Ďakujem za vaše poznanie. Rád som vás poznal a podebatil na túto tému.